Starting. Ok, chat. Ideme na to. Já počuji fajn, je to v pohodě. Je to, že ok. Alebo je to, že úplně hovno. Ok, chat. Jo, je to fajn. Ideme na to. Paradička. Dobrý chat. Ideme. Vítám vás na streame. Dneska to je z Cruel z RP. Momentálne ideme patrolovať. Som seržant. A teraz rozmýšľam, ale pôjdeme normálnu patrolu, lebo nemáme tu nikoho, čiže aj keby že chcem, tak nemôžeme ísť, čiže tak. Ak by ste niekto mal záujem sa pýtať ku Cruel z RP, určite mám dole v popisku link na Discord, cez ktorý sa dokážete pripojiť. Nie som si istý, ako presne toto, ale čo? Jo, čauko Mirečko, čauko. Ešte sa vám čiť odpráme za ten delay, bohužiaľ, ale streamups proste blbne. Dobre, budeme si musieť odbehnúť na to, budeme si musieť odbehnúť na oťavku, kde si budeme musieť zobrať auto. Takže tak. Ako sa máte, chat? Kvalita je fajn, nie? Či je to otras? Až moc. Proste Streamlabs má takýto problém, čiže sa vám za to mega ospravedlňujem, chat, bohužiaľ. A s tým delayom, každopádne tak, jo. Potrebujem voľ na PD? Nepotrebuješ voľ na PD. Proste joineš, vyplníš formulár a zrovna si zastihol toho pravého, pretože ja som z akadémie a cvičím typko na akadémiu a netreba, nie, je to v pohode. Je, takže tak. Proste joineš, vypíšeš formulár ako normálne, je to nič zložité, ten formulár, pár vecí, niečo. A potom ťa vlastne šéfko akadémie to príjme a následne potom robíš proste akadémiu. Normálka. Šup. Tak. Prečo mám 100 000? Haló? Počkať. Jo, akože ja mám... díky ti za odberík. Díky ti za odberík. Momentálne sa musíme dostať k miestnemu mechanikovi. A potom budeme rozmýšľať, že ďalej, lebo ja som včera robil tie skúšky a oni ako keby sa mi nezapočítali, ale na vrtulníky mám to, čiže asi tak.
A majú tu vanilla auta, ale pomaly už pridávajú aj tie nové, lebo tento server bol najprv založený na Adonautách. A následne tým, že vlastne akéby jak tam nazvať, proste zistili, že za to dokážeš dostať proste pokutu vo výške až nejakých 10 000 eur, tak Adon vozidla stiahli, ale nakoniec si povedali, že tí ľudia proste akože viac si Adonauta žerú ako normálne. Čiže si to proste tak povedali, že budú to robiť tak, že si tam dajú tie Adonauta. Akože ja nehovorím, že mne sa neľúbia tieto Buffalo, ale určite, ak by som teraz ešte prepol ten stream a išiel by som ešte na jeden taký iný server, tak tam určite by sa vám akože viacej by sa vám tam ľúbili proste tie Adonauta. Ale tak akože chápeme sa, že Adonauta sú proste Adonauta. Čiže tak. Tak, tunak sme ináč dobrý skript tu majú hlavne na joby. Môžeš tu robiť napríklad autobusára, alebo tu môžeš robiť toho donášku benzínu, alebo jak to mám nazvať. A proste toho kamioňaka, no. A všeobecne akože veľmi dobré skripty tu majú, aj tieto emergency lights, jak máš, tak sú mega akože pekné ešte v noci, kebyže sme. Tak to je, že fakt, že dosť prepracované a kupované sú všetko skripty, auta, aj proste add-on veci, čiže určite. No, akože ja by som išiel kľudne na inom serveri, len som, lebo teraz momentálne tu je, že traja ľudia, čiže akože veľké RPčko to nebude teraz, len som chcel si ísť poopravať auta a tieto veci, ale môžeme, kľudne môžeme určite. Daj mi vedieť, že aký to je server a určite môžeme skúsiť. Lebo akože mne sa ľúbi tento server, ale vôbec sa nebránim aj akože skúsiť nové. Chápeš. Mám tu, že MBUčka, SWAT a Air Support Division pod sebou. Čiže je to v pohode. Jo. Jak sa máš? Daj mi sekundičku. Dobre, jo, chceli sme ten server, čo si vravil, že jo. Nová, bráško, ja tam mám zaplnené sloty a s jedným slotom som pes a na druhom mám chalana v CPZ-ke a nechcem ho riešiť, lebo to a na nové, akože nechcem tam erpiť, lebo proste otras zo všetkého, čo tam je. Nebaví ma proste to erpečko tam. Môžeme ísť hociaký server, ale na novú sa tie joinu, no. To ja nemusím moc ten server. A bečkaj, rýchlostný radar, kde to máme? Tam to máme, bečkaj. O, ten pôjde sem, bečkaj. Ten pôjde sem. Pozri sa to, na go chytím. Aha. Nie, nemám nastavený radar, do ryti.
Počkej, to teraz jak prebehne tých kokos, tak normálne ja neviem. A na koľkátko to mám? 55. No, tak. Poď. Počkej, alebo je takto, počkej, ja takto pekne vykempím tu. A buď išiel von z mesta, alebo ide do mesta, to sú dve možnosti. Ak išiel... Jo, ináč počúvajte, ja ho musím pozrieť na auto. Ty kokos, to sa dodobeš, Mirečku. Sice akože ja ho nemám povolené, ale... Ale chcem ti ho mega ukázať, lebo... Vole. To je že iný extrémik, to autičko. Pozor. Tak. A šup. Ne tuto. Tuto. Jo. Ja nemôžem ešte kupovať, to má extrémne seré. Jo a proste toto auto, to je úplne topka, pozrieť na to. Len tak, for fun, pôjdeme proste na diaľnicu. Sice škoda, že tam na bokoch má trošku to, ale to sa dá ešte poladiť. A do nautičku, jo. Počkaj, pôjdeme na diaľnicu s tým. Kámo, to auto ide 200 mil, asi nejak tak. Má to iba speed unit síce, ale tým, že tu teraz nikto není, tak chápeš. Vieš, nikto mi to nemôže zakázať, chápeš, jak. Pozri, pôjdeme s tým do Sandy. Ready? Tak pozeraj. Tam to vyzerá, keby som mal ja boost, vieš. Bíže, ale s ním to keď sa vyjebím, tak to je na hovno. Ty kokos. Som zítil, že sa dajú dvakrát za mnou majáky, čiže som šťastný. Dobre, 193 dňa, Mojko. Že s nímto keď najebem, tak ho to vybavené, môžem sa ísť odpísať. Do piče! Ale akože poškodenie to má úplne otrasné. Júj. No, hotovo, ceká. No takže pozri sa, jak vyzerá teraz to auto. Ja povedz mi, jak s tým mám... Aha, something suspicious happened. Kde? Čo sa stalo? Suspicious happened. Čo je? To som ešte nezažil, že sa suspicious happened. Tak kde? Čo mi tam zahlasil? Bulevard? Alebo... Alebo čo mi tam poved... Počkajte, kde to bolo? Asi niečo, že? Neviem, kde sa to stalo. Tak chápeš, že to zahlási a nejde mi to na dispatch. What the fuck? Asi ne, no. Trošku oškreté auto, GG. GG. 190-ka, hotovo. Reálne jednak kebyže nabúram čelovku do piči. Kebyže nabúram čelovku, tak normálne vybavené hneď v sekunde.
Pozor. Dobre, ja idem. Dobre, okej, okay, užívaj, čauko. No a proste, vole, ide to asi 400, no asi, tak nejak. Čiže to. Jau. Môže. No, potom tu máme, že MT Han Road. Tak kde? Mount Han Road. Čo je to? Kúria. A mám to. Čo tu? Čo sa tu stalo, nechápem? Dobrý čit. Urobíme to takto. Neurobíme nič, vlastne.